Takže tebe sa tá rozprávka nepáči? Nadi, nejde o to. Ide o to, čo tá rozprávka naznačuje. Vieš, v noci, keď som ju písala, som mala pocit, že už nastal čas, aby Hanka vedela pravdu. Je čoraz vnímavejšia a čo keď sa to dozvie od niekoho iného? Ale ani ja jej to ešte stále nemôžem povedať. Bojím sa, že by som jej tým ublížil. Nám všetkým. Podľa mňa by to bola schopná pochopiť. Áno. A ak ma znenávidí? Alebo teba? Predstieraš, že som Hankina mama, pretože ju ľúbiš. Ja predstieram, že som jej mama, lebo ju ľúbim. Zjavne sa všetci ľúbime. Tak to zvládneme. A čo ak nie? A čo keď sa pravdu dozvie napríklad Eva? A povie to Hanke len, aby sa ti pomstila. Eva sa to nikdy nedozvie. A to nevieš zaručiť. Viem. A zaručím to. Kam teraz ideš? Prešla ma chuť na jedlo, vieš? Martin, ešte sme to nedoriešili. Nezáleží jedine mne.